Na teba mám tiež dve príhody spred... To neviem. Pred 3 rokov, keď tu s tými bicyklami začali, my sme nemali auto pred 3 rokmi. Kam sme chceli ísť, tak sme povedali buď deň dopredu šéfovi, že chceli by sme ísť nakupovať, alebo po kamarátoch. A to tam boli od začiatku, tuším, na dome tie bicykle. Jeden bol taký ako BMX-ka menšia a jeden ako BMX-ka malá, ružová, na tom jazdil Milan. Takými mlajočkami. Neviem, či malá, ale ružová. Taký detský bicyklik, no tak na to. Rôzne. My sme tiež bývali blízko jazera pred 3 rokmi. Za suseda sme mali toho šerifa, vieš, šerif, policajný dohľad hneď vedľa. A raz večer sme sa šli kúpať, neboli sme opití náhodou. A Miňo netrafil domov, šiel posledný. To bolo hneď zo začiatku a tie domy boli akože medzi tým stromy a tak ja si hovorím, no takto keď to reznem, tak to akorát prídem. A tie domy rovnaké boli. Takže to akorát reznem a trafím to tam, ešte ich obehnem všetkých. No tak ja som pekne si to rezol, dom úplne ten istý vchod, všetko dozadu. Tak otváram dvere a len teraz otvorím dvere a vidím, že nie je oproti počítač na stolíku. Poviem si, ticho, to asi nie je môj dom. Tak som chytro zabuchol dvere a utekal som domov. A na druhý deň prišiel šerif, klopal, s takými Ruskami sme tam bývali. Otvorila im a že viete čo, dávajte si pozor, pobehujú tu zlodeji. Včera sa mi niekto pokúšal. Niekto hovoril a ja si v duchu som si hovoril, že vedľa spýtu. Niekto sa mi pokúšal vlúpať do domu. No on to počul, on tam asi bol, ako som hovoril, zabuchol tam pred. No a oni boli chudeli potom z toho strese, kúpili si zámku, lebo my sme to vtedy nezamkyňali, tak oni si zámku na dvere kúpili a potom sme im to po mesiaci povedali, že... Ja som bol z toho úplne, fakt, že ako vtedy, keď ja som debil, som zamkol kľúče. No, proste kvôli reštaurácie som si išiel zobrať nejakú, ja neviem, poťák som si išiel zobrať, čo nechával, to som sa mal, išiel zobrať a nejak mi vypadli kľúče a som zabuchol kľúče. Som bol, že no, nádherne, mám naplánovanú cestu niekam preč a že no super, tak som volal tam do tej spoločnosti a že hneď pošlem vám toto, a keď volal, zmeloval som 40 minút, dobre, spokojne. Prišiel ten Mexičan. Toto je to? Otvorené. Kokos! Ja som byl odpadal. A ja som vtedy bol taký, že neviem, či si budem brániť tie batohy stáť a notebook, sa to nechce. Posúvačil sa bolo, no som možno, no tak to jednoznačne si budem brať za sebou. Ježišmária. Strašne rýchlo. Ty povedz, čo ty si nemám.